Vítajte pri sledovaní magazínu, ktorý premiérovo vysielame v deň, ktorý má špeciálny dátum. 2.2.2022. V ňom sa pozrieme na pripravovanú novelu zákona o parkovaní na chodníkoch. Zisťovali sme aktuálnu situáciu na našich základných školách ohľadom udalostí, ktoré sa nedávno udiali v Miloslavove. A na odľahčenie vás vezmeme na kone. Udalosti, ktoré sa nedávno odohrali pri Bratislave, nás donútili zamyslieť sa, ako naše deti trávia voľný čas a či téma šikany nie je aj ich problém. Na situáciu s mládežou v Devínskej sme sa spýtali priamo riaditeľov základných škôl. Môže sa to stať aj môjmu dieťaťu, alebo naopak jemu sa to stať nemôže? Aj v našich školách sa vyskytujú napäté situácie, zatiaľ sa ich však vždy podarilo vyriešiť. My sa snažíme už dlhé roky predchádzať šikane. Je to v podstate zakotvené aj v zákone, že máme povinnosť tomu predchádzať. Triedni učitelia si sledujú vlastné kolektívy, túto tematiku preberajú na triednických hodinách. V prípade, že sa nejaké náznaky udejú, tak si predvolávame rodičov dotyčných prípadných agresorov na výchovné komisie. To sa deje na týždennej báze, dá sa povedať. No a samozrejme, pokiaľ nie je možné pohovoriť si rozumne s rodičmi, že to buď odignorujú, alebo dokonca reagujú podráždene na nejaké upozornenia, tak zase nám vyplýva povinnosť to riešiť cez sociálnu kuratelu. Podobný postup volia aj na druhej škole. Pokiaľ to sa nedozvieme buď od nejakých detí alebo od rodičov, že sa niečo také v triede deje, tak nemáme čo riešiť, a pokiaľ sa o tom dozvieme, tak riešime to samozrejme s deťmi, prizveme si rodičov. No a jednu druhú stranu, a snažíme sa teda aj, máme tu špeciálnu pedagogičku, ktorá tiež je pri tomto sedení, prípadne aj výchovnú poradkyňu, a vlastne to riešime s rodičmi. To, že deti vedia byť k sebe kruté a neustále sa porovnávajú, patrí aj k vývojovej fáze. Odporúča sa dieťa športovo nasmerovať už v skorom veku, aby sa naučilo disciplíne, fungovaniu v kolektíve, vzájomnej pomoci, ale aj prehre. Tréning pod vedením skúseného trénera im pomôže dvihnúť sebavedomie a naučí ich správnemu pohybu. Tak deti prechádzajú hlavne základom boxu. To sú úplne také jednoduché základné cviky, prvky, kroky, údery. A samozrejme, že tu nie je fyzický kontakt, čiže neprichádzajú oni do kontaktu spolu, žiadne sparingy a tak ďalej. Hlavne, aby sa deti vedeli hýbať, v podstate schudli, mali ten kontrast spolu, chlapci, dievčatá. Deti ešte konflikty medzi sebou veľmi riešiť nevedia, preto potrebujú často radu dospelého. Ak ale nie je žiadny po ruke, musia si poradiť sami. Sám som si to takým nejakým spôsobom prešiel, zažil, a najlepšie je asi nejako od toho odísť. Proste nejak sa do toho nezapájať, čiže určite nejsť tou fyzickou spätnou väzbou nejakou, ale vyhnúť sa tomu. Ak máte podozrenie, že by vaše dieťa mohlo mať tento problém, sledujte dôležité signály ako zmena správania, časté nevoľnosti pred odchodom do školy, zhoršenie známok či ventilovanie sa agresívnym správaním voči súrodencovi. Následne skúste problém vyriešiť bez hystérie najprv s rodičom druhého dieťaťa. Ak sa stretnete s negatívnou reakciou, treba upovedomiť školu. Pokiaľ má dieťa aj stopy fyzického násilia, môžete podať trestné oznámenie. V každom prípade buďte dieťaťu oporou. Nesklznite do prílišnej ľútosti, ale skôr sa ho snažte posmeliť a zapracovať na jeho sebavedomie.